Takže čaute ľudia, a máme tu nové video a vlastne toto sú nové Brookhaven série a takže toto som ja, akože v tejto hre. Volá sa Jasmína, má 17 rokov, no v skutočnosti 117, lebo je upír a má tu kamarátku aj Nikolu, to je Barborka. Čaute. A no, ideme do toho. Dobre, ešte furt noc. Dám si outfit. Ide von. Ty nevieš, kde som. Zase. Aj. Chcem pozrieť, koľko je hodín. Už je 10. To už musím vstávať. Aj. Idem sa prezliec. Prezliečem sa. Čau. Čau, idem sa prezrieť. Za chvíľu, že 11 kvítov, to jak rýchlo prešlo. Pomoc. Musím sa, dobre. Ideme. Pomoc. Teraz je 23. Dobre. Tam ideme. Do školy? Dobre, zobrám si ruksak. Ja mám ruksak, ja si držím. Ja mám tento. Tak poď už. Ty máš aký batoh? Jo, ja mám tento batoh. A prečo nemáš taký maličký ako ja? Lebo ja tam mám veľa vecí. Tam ti stačí mobil, učebnice, 10. voda, neviem, nejaké mňamky. Ale ja tam mám aj krv, lebo ja som upír. Ja tam mám veľa. Ty si upír? Hej. Nie. No tak ideme na bicykloch, môžeme ísť. OK. Určite taký čierny, takýto. Tak, dobre. Ja budem šťavový. Zelený, poď. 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 Takýto. Musím si vybrať. To je na druhej strane mesta. Nie je tu takto. Skoro prídeme do školy. 2 hodiny po obede. Či nie, ráno. No, 2 hodiny ráno, to ešte ani nie je škola, ale prídeme skoro aspoň. No. Joj, svetlo.
Čo ti je za tým svetlom? Svetlo je normálne. Nič? Kde to je? Kde to je? Tak, tuto je. Tak. Nikto to ešte není. Odložím si ruksak. Tak tu si dám ruksak. Tak tu mám. Odložím si. Tak, dobre. Ideme. Na hodinu veď. Tu? Či nie? Tematika. Tu není pani učiteľka. Budeme tam. OK. Dobre, takže koľko je 0? Konečne môžem pozerať mobil. Ruksak si musíme zabrať. Jaj. Ideme si zobrať nejaké kafe? Ale my sme ešte nemali obed. No, to nevadí. To zoberieme si cestou. Pizzu. Takže na tej pice je cesta. Tak. Že tu si nedám. Ja idem iba toto. Prosím. Toto. Ja musím. No. Dobre. Ideme domov. Oj, Tak. oj. No. Dobre. A Nič. to ti dáš? Ja si ho chcem iba takto držať a ja si ho potom dám doma. Ja si to tam potom odložím. Len si to takto držím. No dobre, no tak tak vyskúšam. Autičko, a ideme. Farba čierna, taká krasivá. A už jaká je to. Musíme nájsť náš barák. Dobra, už sme tu. Ešte. Sme konečne doma. Svetlo! Svetlo. A môžeš ísť na svetlo. Akože tento dom má svetla, ktoré sú pre upíro dobré. Ova. Idem si odložiť mobil. Nie, mobil nie, ruksak. A ja. Dobre. A ja sa prezrieť. Do niečoho. Ty teraz nechoď sem. Čo keď pôjdem? No. Takže a to je všetko.
A ak sa vám video páčilo, no tak dajte like a odber. A part 2 bude zajtra. Takže čaute. Čaute.